Ahoj, ahoj. No teraz som prišla, Dnes sa nachádzame na zabíjačke v Moťovej. Dnes je február 2026 a toto som vám chcela trošičku priblížiť. Tuto sú koníky, zrejme to bude na sprievod, ktorý sa bude za chvíľočku pohýňať, ale ešte čakajú svojich tých, ako by som povedala, ideme ešte ďalej. Tu sa zbiehajú ľudia, ešte veľmi málo hodín. 8:30 začali prasa rozoberať a potom by mal byť ten sprievod. Ešte tu málo ľudí, ale chcela som vám priblížiť trošku atmosféru, ktorá vlastne je tu v strede dediny. Toto je ponukový taký banner, grilovačka od 17. piatok, to bolo včera a dnes. Tu už vidíme prasiatko, lebo niektorí nemajú tušenia, čo to zabíjačka obnáša, tak práve preto som vám to chcela priblížiť. Ja to síce poznám, ale tak aspoň takto trošku. To je začiatok. Zatiaľ len toľko.